Hello, oni jsou tu. Čaute, máme tu taká Havaječka v Brawl Startě, ale já už jsem spravil. A budeme mať po 12. A tomu padne legendár, to pripísa si bod. Áno. Poďme na to. Super, epic mythic. Ne, brácho. Pozrite, ne? Pozrite, on má niečo takéto, ja neviem čo. Legendary. Ne, brácho. To ne. Mythic. Opäť, kámo, opäť. Ne. Poďme. No poď. Máš jeden bod, ne? Skúsim ten klik. Skús to. Ja som išiel. Tam, Mythic, ale. Ty čo robíš? Je to nič? Ja, ty vole. Brácho, no. No oni také hrajú Branskar a ja mám to na telefóne, oni mi nedovolia, aby s ním ja hrala s ním. Takže má Andrej jeden bod a ja ešte mám 0, akože viete. Dobre. Tak to brácho, ne? K tomu oni chceli papada legendár, to vyhrá. A k tomuto nepapada legendár, tomu nepapada legendár, toho robíme nakazanie. Ty kokot, koľko si zaplatil? Ja neviem. Ty vole. To bude ďalšie. Ty kokso, mythic. A nepôjde to. Mythic, legendary, podruhý. Po druhý, brácho, ne? Vidíte, on má legendár už po druhý. Takže 2-0 pre mňa. Správny žúko. Dobre. Ak ne, komentáre napíšite, čo to je legenda, bo ja to neviem, čo to je legenda. Napíšte komentáre, ja uvidím. Ešte máme píne. Ja mám po tretí. A ja mám. Ja mám ešte Havaječka. Ten Jurko, jemu sa nepapada legenda. Tak on prehra, ja viem, že on prehra. Máme tam milión. Čo epic? Ne, brácho, jo. A super epic. Padlo to nám dobre. Padli vám legendy? Jo. Áno, mne dvakrát, jemu jedenkrát. Ojej, toto je také hamby. Jupko sa hambi. Nevidíte na jeho tvare, čo ak má nejaký nemá úsmiev, on sa hambi, nevyhráne. Andrej, povedz ahoj. Tak, pozrite. Mythika, nevyšlo to. Na Jupko on taký zlý má. Taký úsmiev, nemá taký veselý. Skin, no. Ja som získal búsa. No ne, ty máš skin. Ty si ho máš, ale si máš skin. Ja som nemal búsa. Ne, tu píše nev skin. Som ti povedal, to je skin. No však. Upindrili.